vysielame priamo z upršaného cieľa 8. etapy v Gerard Mer. Už včera sme sa vám snažili priniesť reakciu Petra Sagana po výbornom výkone v 7. etape v cieli v Nancy. Žiaľ, nepodarilo sa nám to a tak sme dnes išli za ním na štart z tejto 8. etapy. No a odpovedal tak trošku svojsky. Tak posúďte sami. Nie, a čo k tomu mám dodať? K tomu záveru ešte, lebo včera sme videli, že si bol proste nahnevaný v tom závere, že ťa to veľmi hnevalo, že si vlastne prehralo milimetre. No, taká je cyklistika, raz sa vyhrá, raz prehrá. Nič sa s tým nedá robiť, si myslím. Ako tým ste išli perfektne, akurát ten záver, proste ten 1 milimeter chýbal. No a čo mám k tomu povedať? Či si spokojný s tým, nespokojný, ako si to videl ty ten záver? Ja som zatiaľ spokojný, ak ide túra, ešte som stále v hre, nejaké pády boli a nič nemám zlomené, čo je dobré a to, že raz vyhrám, raz prehrám, to je, si myslím, snažím sa byť vpredu, robiť maximum zo seba a to je dôležité, potom čo príde, to už je jedno. Pre ostatné médiá si sa vyjadril, že pre talianské a pre anglické, že proste by si chcel, že ešte tvoj deň príde na tejto túr. Kedy? Otázky. Jasné, že hej, však život ide ďalej a zase nejaké prehra, však som bol druhý, zase prehráva nepoloží na kolenách.